Vítajte. V tomto videu sa spolu pozrieme na to, ako si spraviť členskú sekciu a predávať online kurzy. Ono v podstate, nechcem tu ukázať konkrétny návod krok za krokom, pretože tie postupy sa menia, zmenia sa potom nejaké kroky a ľudia nevedia si to dorobiť. Skôr a menia sa aj technológie a tie riešenia. Skôr mi ide o to ukázať, že ako by som postupoval, ako si ja vyberám konkrétne riešenie. Tak, poďme na to. V tomto článku mám takú sekciu vytvorenú členská sekcia predaj kurzov, kde sú už konkrétne produkty. Na začiatku je vlastne podstatné, že čo máme brať v úvahu, keď pri výbere toho najvhodnejšieho riešenia si to ujasniť. Že napríklad, aké platobné brány to riešenie umožňuje. Často chceme nejaké platobné brány, čo používame u nás, takže nejaké české, slovenské možnosti. Ale výhoda je, že ak použijeme aj nejaké anglické, alebo teda celosvetové riešenie, tak väčšina má aspoň tú platobnú bránu Stripe, ktorú napríklad aj ja konkrétne už používam pri predaji e-booku, pretože sa ľahko nastaví, má celkom primerané poplatky. Takže je možné použiť aj nejaké zahraničné riešenie. Potom si musíme ujasniť, že vlastne akú mieru automatizácie chceme od toho riešenia. Že napríklad, aby sa tam automaticky vytvárali používateľské účty, aby tam boli možnosť opakovaných platieb, vlastne keď je nejaké subscription, nejaký odber, potom aby sa tam vytvorili faktúry, tu už ide aj o právne náležitosti, aby tá faktúra mala všetko, čo má mať. Ďalej závisí od toho, ako sme technicky nadaní, tak podľa toho si vybrať riešenie, ktoré si vieme vlastne aj nastaviť a spraviť. A potom akože v neposlednom rade, aspoň u mňa sú podstatné aj náklady na nákup toho riešenia a potom poplatky. Napríklad za to, čo sa týka, keď to má v sebe zahrnuté platobné brány, takže koľko z toho si strhávajú. Takže tu mám vymenované nejaké riešenia na členskú sekciu a potom konkrétne sú tu aj riešenia, ktoré už sú zamerané ešte viac na predaj tých online kurzov a školení. Začal by som tým FAPI, čo je riešenie z Česka, lebo je pomerne jednoduché si ho nastaviť a spraviť. Svojím spôsobom ono funguje vlastne nezávisle od WordPressu, že sa dá ten formulár na nákup niečoho, hociakého produktu, či sa bavíme o online produkte alebo aj fyzickom, jednoducho vložiť do hociakej stránky na hociakej platforme vytvorenej. Ale čo je dobré vo FAPI, že má aj plugin pre WordPress, ktorý už vlastne pekne vytvorí tú členskú sekciu, že tam proste už potom aj tých používateľov vytvára, online kurzy sa tam dajú robiť. Tie podrobnosti si viete už potom pozrieť kliknutím na linky, jednotlivé linky, a tie linky dám aj pod toto video. A v podstate tu si viete pozrieť podrobnosti. Čo vidím ako výhodu vo FAPI a aj iných našich, povedzme to československých riešeniach, je, že majú často tú dokumentáciu, tie návody v češtine alebo teda v slovenčine. Takže ak aj nerozumiete dobre angličtine, tak viete si to spraviť. Takisto ak potrebujete nejakú podporu, tak nemusíte sa báť písať to po anglicky na nejaké zahraničné riešenia, ale vlastne píšete to Čechom a Slovákom. No. Môžeme si pozrieť konkrétnejšie to FAPI. Ešte ja sa pozriem do časti toho pluginu.
Oni k tomu mali celkom pekne spravenú. Vlastne majú na svojej stránke FAPI majú niekde, som to videl, aj celý návod krok za krokom, ako si to spraviť. Možno to bude aj na tomto linku. Mi tu vyskakujú somariny antivírusové vtedy, keď netreba. No. Takže oni tu majú pekne v dokumentácii svojej, ako si to nastaviť, ako si tam vložiť predajný formulár, ako si to prepojiť s FAPI, ako zakladať členstva, dokonca ako keď už máte nejaký členov, ako si ich importnúť a podobne. Všetko by tam malo byť pekne krok za krokom popísané aj s print screenami, s obrázkami, aj ako to funguje. Takže podľa tohto môžete potom postupovať. Idem na domovskú stránku FAPI a teda keď si vyberám riešenie, mňa zaujíma nejaké tie funkcie, ktoré ponúka. Tuto píšu, že má ten WordPress plugin, potom ja neviem, že či tam môžem dať neobmedzené množstvo produktov, či umožňuje napríklad, ak chcem rozdávať zľavové kódy alebo tie poukážky, čo je niekedy dobrá vec pre marketing a podobne. Či to umožňuje iné jazyky, iné meny a nejaký taký upsell ešte do predaj, že niečo mu ponúkame a podobne zákazníkom. Tuto, čo to ponúka v rámci fakturácie, napríklad keď potrebujem to napojiť na nejaký účtovný systém, ktorý používam, alebo na povedzme nejaký fakturačný systém. Potom či to umožňuje aké platby, metódy platby a podobne. Väčšinou to je pekne popísané ako na podstránke cena, že v tom cenníku sú vymenované tie možnosti. A tu som chcel povedať, že pri každom riešení samozrejme je pre mňa podstatná aj nejaká tá cena. Najmä ak začínam, povedzme mám len pár členov, tak nechcem mať neviem aké vysoké náklady, vlastne potrebuje to byť profitabilné, takže cena je tiež jeden z parametrov. Tuto to majú nacenené podľa toho, koľko je objednávok mesačne a majú aj nejaký ten štartovací triál. A majú tú takú politiku cenovú, že vlastne všetky tie funkcie, to vyzerá, sú dostupné vo všetkých tarifoch, takže nemusíte sa báť, že ja neviem, nebudete tam mať nejakú platobnú bránu v možnostiach alebo nejakú export, import niečoho. No. A ostatné veci sú tu napísané v otázkach. Takže tak. Čo sa týka toho FAPI, tak tu som si všimol, že akože fakt viaceré weby ho používajú. Je to celkom obľúbené riešenie. Najmä podľa mňa, pretože je jednoduché ho implementovať na web. A vravím, je to vlastne české riešenie, takže to také domáce. No. Môžeme ísť ďalej. Toto sú také komplexné riešenia zahraničné. MemberPress ten je akože fakt známy a umožňuje strašne veľa vecí. Môžeme pozrieť. To už aj rôzne koučovanie v rámci toho na vytváranie kurzov vecí, sťahovanie nejakých, ja neviem, digitálnych produktov, ako sú e-booky a checklisty a podobne. Akože ten vie fakt toho veľa, rôzne štatistiky, možnosti nastavenia akože toho price, tej ceny za členstvo, možnosti kupónov. Ako viete si to pozrieť na stránke. Samozrejme zase je podstatné aj tá cena tohto riešenia.
Treba si to prerátať, ja neviem, v cene za mesiac. Treba pozrieť ešte, ako to prepína. To isté, len to premení to, že čo je také odporúčané pre koho. Tak povedzme to základné riešenie 180 na rok, najvyššie 10 eur mesačne, skoro až 15 eur. A v rámci toho nemáte limitované množstvo tých lekcií, kurzov. Tu sú aké funkcie to má v rámci toho tej členskej sekcie, alebo teda plateného membershipu. Nemáte limitované množstvo členov. Čo je zaujímavé, neplatíte akože poplatky z tej transakcii. Ale akože samozrejme neplatíte ho tomu riešeniu MemberPress, ale tej platobnej bráne tak musíte to si vždy strhávať, či už je to ten Stripe alebo iná. Tu nemáte žiadne iné mesačné poplatky, neplatíte, vlastne je to v tom zahrnuté. A tak dá sa to pozrieť. Je to fakt riešenie, čo dokáže veľa vecí, tak jak plánujete vytvárať nejakú, povedzme, veľkú online akadémiu, kde bude možno aj dokonca viac tvorcov, tak odporúčam pozrieť si to a zvážiť. Ďalšie riešenie Paid Memberships Pro. To je tiež podobné riešenie, ktoré umožňuje viacero vecí, ako pak veľa, čo sa týka nastavenia možností tej členskej sekcie. A tiež akože dobre pozrieť si tú stránku cien, kde bývajú aj popísané rovno tie obmedzenia, možnosti. No, majú tu aj nejakú bezplatnú verziu, ktorá môže tiež celkom už byť schopná, pretože píšu, že tam nemáte limitované množstvo členov a aj tých levelov toho členstva, ak máte rôzne typy. Môžete mať aj platenú registráciu. Máte v tom aj ako všetky platobné brány. Možno stvoriť kurzy a teda integrovať aj tak tie systémy priamo na kurzy. A aj ďalšie addony. Otázka je, že aký tu je rozdiel medzi tým plateným riešeniam. No asi keď už potrebujete pokročilejšie veci. No, máte licenciu na jednu stránku a keď potrebujete prémiovú podporu a recipes, teda faktúry, keď potrebujete nejako viac pozmeniť, tak to môžete naraziť na to, že kvôli našim slovenským zákonom vlastne možno zistíte, že tá bezplatná verzia neumožňuje vložiť do faktúry nejakú náležitosť, ktorú naše zákony požadujú. Ja neviem, povedzme ičo-dič alebo niečo v tom zmysle. Tak vlastne ste nútení kúpiť si tú platenú verziu. Vrajím, dá sa. Najlepšie je skúsiť si. Ja v rámci tohto videa nemám priestor na to vlastne inštalovať to a vyskúšať, takže odporúčam skúsiť. Tuto je ďalšie riešenie, Restrict Content Pro. Ja som sa tým členským sekciám ešte profesne ako programátor venoval, keď som robil pre klientov veci. Už zbehol nejaký ten rok, 2-3, takže medzi tým sa to zmenilo, preto ani nechcem konkrétne krok za krokom tu vyklikať niečo a povedať vám, vyberte si toto, lebo ono sa to stále mení, môže meniť a vlastne najlepšie je, keď to tvoríte predtým, ako stojíte vytvoriť si to, pozrieť a vybrať to najvhodnejšie riešenie. No, toto je ďalšie riešenie, ktoré ako také známe, aj som ho osobne poznal. A rovno si skočíme na tú cenu.
tiež majú nejakú bezplatnú verziu, kde majú nejaké základné veci, aj Stripe platby, a potom tu začínajú nejaké profičurky, ktoré sú už platené, keď niekto potrebuje. Dobre, tieto som chcel tak rýchlejšie prebehnúť a ešte som chcel dať do pozornosti iné riešenia, ktoré v podstate nie sú WordPressové, nie je to štandard nejaký WordPress plugin a podobne, ale sú to samotné platformy. Teda výnimkou je MioWeb, k tomu sa dostanem. Takže tieto riešenia považujem za zaujímavé. Jedno je Mentor Tools, za ktorým stojí jedna Slovenka, ktorá, sa neviem, asi býva v zahraničí, ale proste jeho výhodou je, okrem toho, že je tu veľa vecí v slovenčine, tak ona tvorí aj pekné videá. Vlastne ku všetkomu má dobré videonávody. Môžeme skočiť rovno na nejakú tú cenu. Ktoré je celkom fajn v tom, že vlastne má to zjednodušené. Majú iba jednu tarifu, ktoré je všetko neobmedzené a majú 14 dní na skúšku a potom to stojí 49 € mesačne. A tu sú tie možnosti, čo je neobmedzenie, čo to umožňuje. Máte v tom nejaký úložný priestor, aj to je podstatné, ak chcete tvoriť kurzy a nahrávať tam videá. Samozrejme môžete ich vkladať aj externe, ak to nahrávate na YouTube a vložíte to tam len ako embed, iframe. Potom, ak chcete mať vlastnú značku a vlastne podobné veci. Nejaké šablóny k tým stránkám, predajným, štatistiky a podobne. No, odporúčam pozrieť si možno nejaké video a rozhodnúť sa. Potom je MioWeb, také české riešenie, ktoré je na Slovensku a Česku dosť známe. Osobne ja v tomto riešení vidím, je založené na WordPresse, ale beží to u nich, je to taká nadstavba, preto som chcel povedať, to je také neštandardné. Není to štandardný len WordPress plugin. A jeho pridanú hodnotu vidím v tom, že ono je zamerané a stojí za ním aj človek, ktorý sa dosť venoval predajným kanálom, takže to vedel to do toho riešenia zapracovať, že vlastne ako tam nahnať tých ľudí tými predajnými kanálmi, rôzne tie možnosti, aby tam ste získali čím viac odberateľov a členov. No. Tiež môžeme rovno skočiť na cenu a pozrieť si, čo tam je. Ich cena. Tiež majú samozrejme nejakú tú skúšobnú verziu a potom to stojí, pozrime si tu, mesačnú cenu v eurách, 103 € mesačne. Takže sú to už také vyššie riešenia s takou vyššou cenou, ale potom je tam aj tá vyššia nejaká pridaná hodnota, ako vravím, čo všetko to dokáže robiť. Napríklad tu z tej cesty zákazníka, čo som spomínal, tam viete vytvoriť, ja neviem, že najskôr ho oslovíte v e-mailingu, dostanete ho do kontaktov, potom ho dostanete na nejakú špeciálnu predajnú stránku a tak sa postupne stane vašim členom. No. A ešte jedno posledné riešenie, ktoré som vybral. Mám ho teraz v súčasnosti aj použité v našom WordPress klube. Je to tiež kompletná platforma, ktorá ešte vlastne nejde len o štandardné nejaké členskú sekciu a predaj kurzov, ale je tam ešte aj chat. Je to fakt pre vytvorenie nejakej komunity vhodná. Jej výhodu vidím v tom, že ako fakt pekná, prehľadná, čo naláka tých ľudí, aby aj používali tú vašu členskú sekciu alebo ten váš klub, tú vašu komunitu, aby to bolo funkčné riešenie. No.
Tu sú možnosti aj diskusí, rôznych pridávať tam udalosti, live vysielania, webináre robiť, pridávať kurzy, aj nejaké tie chaty aj vlastne pozerať si iných členov. Máte tam takú akože directory členov, ktorým vidíte údaje, takže navzájom sa spájať, možnosť tam písať si tam navzájom a podobne. Prejdem rýchlo ešte na cenu. Takže tam je tá cena, že samozrejme, keď si to dáte na rok, platíte o niečo menej mesačne. A povedzme, ten základný balíček vychádza teda okolo $49, tak niečo pod 50 eur mesačne. Si tam môžete potom pozrieť, ktorý balíček čo umožňuje. No, ten základný balíček má obmedzenia, môžete mať maximálne 100 členov, jedného administratora. A často tu býva pri týchto platformách rozdiel v takto transaction fee, vlastne čo si sťahujú poplatok za transakciu, keď si niekto u vás kúpi to členstvo a obnovuje ho. Tak na to treba pozerať. No, týmto by som cirkel ukončil. Prešiel by som k tým ďalším typom riešení, ktoré sú už vlastne také kompletné systémy na správu školení, či už online alebo platených kurzov. Oni majú aj svoju skratku z angličtiny. Learning Management System. Tu sú také najznámejšie pre WordPress. LearnDash. Ono má aj akože fakt jedno z najlepšie hodnotených riešení. Môžeme si tak narýchlo pozrieť, akože ako si ho prezentujú, prečo si ho vybrať. Ono vlastne, fakt viete tam vytvárať množstvo kurzov, nastavovať rôzne tie úrovne cieň, meniť si dizajn. Prejdeme na ich cenu. No a tuto majú popísané Cloud nejdeme riešiť. Tu majú ešte rozdielne addony, ktoré sa dokupujú. A tu majú ten plugin, že na akej cene začína. Okolo $200, teda niečo, povedzme jednoducho tiež 200 eur ročne, tak to je niečo tiež nad 15 eur mesačne by to malo byť v prepočte. No a je tu popísané, čo všetko to zahrňa. Tiež najlepšie potom v praxi pozrieť si nejaké demo a podľa toho sa rozhodnúť. Už len tak narýchlo prejdem ten lifter. Na mňa kopec okienok vyskočí a tiež sa tu chváľa v skratke, kto všetko ich používa, koľko majú stiahnutí a aké má to vlastnosti. Môžeme tiež narýchlo ešte pozrieť cenotvorbu ich. Majú ten základný plugin je zadarmo. Môžete zistiť, že vám stačí. Ono celkovo odporúčam skoro každý z nich, aj keď to nemajú uvedené na tej stránke predajnej tak majú aj bezplatnú verziu pluginu. To si viete potom pozrieť cez WordPress.org. A keď už som odbočil a už som tu, tak aj som konkrétne chcel, že si tam viete aj vyfiltrovať tie pluginy. Buď ako teda membership, alebo tam potom dáte to LMS, tú skratku. Tak vidíte, sú tu akože vlastne aj bezplatné verzie tých pluginov.
Ultimate Member, ako viaceré, ja takto čo poznám a evidujem, tak hneď ono ich tu vyfiltruje ľuďom. A teda keď už ešte odbočujem, tak treba si dať pozor, niektoré pluginy vlastne vyžadujú aj WooCommerce. To je akože ten e-shopová nadstavba pre WordPress, lebo vlastne skrze neho ten zabezpečuje keby tie objednávky, platby a podobne. Ale to zistíte buď na ich stránke, alebo keď si to budete inštalovať, tak si to vyžiada. Tu máte nejaké tie e-learning systémy konkrétne. No. Vidíte, je tu ten Lifter, je tu LearnPress, ktorý tam ešte bude. No. Lifteru som otvoril tú cenu, zase tu na mne povyskakovalo kopec okienok. A áno, je tu tá základná verzia bezplatná a potom tu začína od nejakej sumy $150 ročne. Takže niečo tiež na 10 eur mesačne. Ešte to posledné riešenie si otvoríme, ktoré mám tu vymenované, ktoré je také tých najpoužívanejších, najznámejších. LearnPress, tam ak sa nemýlim, áno, základná verzia je zadarmo. Máte napísané, čo je v nej zahrnuté a potom už keď chcete niečo prémiové, tak to tiež budú mať si platené, vymenované. Takže ešte, aby som to tak narýchlo zhrnul. Tak závisí od toho, aké máte od toho vy požiadavky a podľa toho sa vyberá vždy to najvhodnejšie riešenie. Iné je pre začínajúceho tvorca, iné je pre nejakú spoločnosť, čo už len hľadá velikánsku platformu na nejakú online akadémiu, kde bude množstvo kurzov, množstvo tvorcov, lektorov, kde potrebujú mať aj nejaké virtuálne triedy, rôzne úlohy, možnosti podobne. Takže to je veľký rozdiel. Ďalej je rozdiel proste, ako ste technicky zdatní. Povedzme teda ja, keď celkom sa v tom pohybujem, vyznám sa, tak si môžem dovoliť aj nejaké riešenie aj pre seba alebo pre nejakých klientov, ktoré je akože náročnejšie nasadiť, lebo proste to viem. A tým pádom môže byť to riešenie aj potom lacnejšie, čo sa týka nákladov a poplatkov. Ale keď nie ste technicky zdatní a nechcete to dať niekomu robiť, že sa vám to neoplatí na začiatku, povedzme, dať to nejaký agentúre alebo programátorovi alebo freelancerovi, tak potom samozrejme si vyberáte iné riešenie. Napríklad aj budem konkrétnejší, to FAPI. To je pak pomerne jednoduché riešenie, ktoré by ste mali zvládnuť, aj keď nie ste technicky zdatní si nasadiť, alebo keď sa bavím o MioWebe, aj Mentor Tools, že to sú konkrétne riešenia, kde sa s tým ráta a mali by ste to dokázať s pomocou ich návodov a prípadne konzultáciou s nimi, alebo že si napíšete na podporu. No. Ako poslednú vec by som si teda ešte dal pozor na poplatky. Ani tak nie na tie za to riešenie, to tam vidíte na tých stránkach, ale vlastne za tie viac skryté, čo môžu byť za tie transakcie, za to predplatné. Že niektoré tie platformy si ešte percenta berú, že navyše. Samozrejme, každá platobná brána si niečo berie z toho, keď zaplatia kartou tí používateľia, ale niektoré platformy ešte z toho si berú. A to, keď budete mať viac používateľov, už môže robiť pekný rozdiel. Či si bere percento, či 2%, či nič. Takže aj na to prihliadajte. A vlastne tým by som skončil toto krátke video. Budem rád, pokojne mi napíšte pod video, akou platformu máte skúsenosti, alebo akú ste si vybrali, alebo na čo ste narazili, čo sa vám na nej páči, nepáči, prípadne ak niečo neviete. A ďalšie takéto videá nájdete u nás vo WordPress Akadémii. Viete sa tam dostať
tí, čo tam nebudete, cez menu hore v klub. Tak, ďakujem vám za pozornosť. Prajem pekný deň.